mikrofón a všetky veci, čo z temnej stránky nemohli vedieť, a už budú von a tam ma zavre a vyhodí z domu. A čo, zlá bola? Dobre, ako ty? Mati, kde stojíš? Mati, kde stojíš? Si ma behať! Nemôžeme 4 na 4, no máme si zahrať. Pozeraj, pozeraj, no ja tu stagnujem. No, aha. To nie je taký down training toto. Tak necítiš tak tu, tak sa tak tu. Kus. Hej. Dostaneš motorku. Bum! Sorry, Oli. Boláš moc. Jež blízí, že to bola tesnotka. Dobre. Kámo, lepšie nahraj, lepšie nahraj. Nejak... Hej, freestyle, ak na repre, ne slovenskej. No, tak. Vystrelím, tak jak ma to učili vo forku. A mal si ma, dobre. Co videl? Taká studeno-chladná. Keď to trebalo, v sobotu to trebalo. Si posuniem a vystrelím, ne? Ej! Toto nemôže ísť von, bo to... No... Toto keď to vidí takto... Sa by nové ma nič neučili. Čo spravím tomu tu? Ne, počkaj. Si skúsil? Ej! Mačko, toto som stavil v Nitre, ale tak nevyšlo. Prepáč, že som ťa omylom znázval. Na stred, môžem. Poď. Šijeme. Hop. Taká krásna. Môžeš po ňom, môžeš. Chrbát! Čapí ho mám. Porážime. Dobre, môž tam hore. Tady sa, do brány išla, ne? Choď hore, choď. Ne, Šani, ty nie. Šani! Faul! Ja som posunul a ty si mi... Ja som... Ale čo si trafil? Hokejku. To však je, ale si trafil hokejku a nie opičku. Ja som myslel, že... Šani! Ja som myslel, že križuješ, tak by si mal z jednej, ne? Ty, poď tu. Lety, ty poď tu ku mne, že by sme sa porozprávali o dačom. Napríklad dačové, alebo tak.